čo si myslíte o našom školstve? Neviem, veľmi sa do tohto nestarám, mám na to svoj taký názor a neviem, niektoré veci by sa podľa mňa mali zmeniť, ale nejako sa do toho nerozumieme. A ktoré napríklad? Ako by vám to sedelo? Postavenie učiteľov napríklad voči žiakom niekedy sú veľmi príjemní, ironickí a niekedy sú akože v pohode ľudia tam, ale niektorí sú fakt akože, že by ich človek poslal. Čiže vlastne je tam ten učiteľ dôležitý. A ako si predstavujete dobrého učiteľa? Jednoducho OK, nech rešpektuje a čo, ale keď sa proste žiakovi nechce vykašľať sa na ňo, je to síce jeho povinnosť ho to naučiť, ale keď to niekoho nezaujíma, tak... Myslíte si, že by sa mali rozdeľovať nejak študenti, že ty si dobrý v matematike, ty zase v humanitných vedách a viac ich potom motivovať k učeniu sa tam toho a toho, čo im nejde, vykašľať sa na to podľa vašich slov? Nie, akože bolo by fajn, keď jednoducho niekoho nejaká téma nebaví a nechce o tom rozprávať alebo tak nechať toho žiaka byť. Mať to akože má to odučené, OK, ale takto akože nerozlišovať. Nech sú všetci rovnocenní a kto sa proste tomu chce venovať, nech sa v tom posúvať ďalej, aby mu ten učiteľ dával možnosti na to a sa rozvíjať akože. Ako to vyzerá, keď trebárs nenechá ten učiteľ toho študenta byť, že je tam nejaké doliehanie alebo možno až strapňovanie? Tak akože niektorí sa necítia dobre, keď napríklad idú odpovedať z angličtiny, ako napríklad ja, a pre tú tabulou som rozklepaná a nemám rada napríklad rozhovor medzi ostatnými ľuďmi v angličtine, čiže jednoducho mi to nie je príjemné a keď ma niekto do toho núti, tak sa mi to ešte viacej zhnusí potom. Bolo by vám príjemnejšie napríklad písomne takto spraviť skúšku? No tak akože hej, ale ako teraz už som viacej s tým v pohode rozprávať tak, ale musela som to ja sama povedať. Tým, že ma nútili, tak mi to vôbec nepomohlo. A ako by nemal vyzerať učiteľ podľa vás? A tak jasné, že aby to nemal, že má všetko na háku, to jasné, že nie. Ale tak nebyť nejako veľmi prísny na tých žiakov, keď jednoducho sa im niečo nepáči. Jednoducho nepáči sa mi napríklad to, keď chce žiak povedať svoj názor, a otočia to proti nemu, poprípade ho nenechajú dopovedať a je za toho najväčšieho blbca a popri tom ani nepočuli jeho verziu. Že to strašne tí učitelia niekedy proti nám otáčajú a je to úplný nezmysel. A čo sa týka treba z dĺžky vyučovania, je to OK, alebo by malo byť kratšie, prípadne domáce úlohy a nejaké štúdium doma navyše? Čo na toto hovoríte? A tak dĺžka podľa mňa školy je úplne v pohode, dá sa to zvládnuť, akože ten čas je celkom fajn. Mohol by byť, ja mám cez týždeň akože dve praxe, čiže ja to mám také jednoduchšie, že ja si vlastne sa odučím si 3 dni a tie 2 dni si akoby oddychnem. Takže s tým akože vôbec nemám problém. A doma sa musíte ešte veľa učiť, keď sa na niečo učíte? Ja sa doma absolútne neučím. Ja čo si zapamätám v škole, s tým idem do školy a nejako sa tomuto veľmi nevenujem. Keď niečomu naozaj nerozumiem a je nejaká veľmi ťažká písomka alebo niečo, tak sa do toho pozriem, ale inak sa nejako tomu veľa nevenujem. A myslíte si, že učitelia stíhajú odučiť v škole všetko, čo treba, alebo dávajú ešte zbytočne veľa úloh? A tak jasné, že tie úlohy sú fajn na to, aby ste si precvičili to, čo vôbec vysvetľovali, či to vôbec chápete, že či to malo nejaký zmysel vám to vravieť, ale niekedy toho dávajú zbytočne veľa, čo podľa mňa je nezmysel. A čo, testy, písomky, frekvencia sú akurát často, alebo by sa hodili viackrát? My na našej škole máme napríklad písomky tak akurát. Proste prejde na teda látka, ktorú treba odučiť a potom je z toho normálne písomka, čiže vlastne z každého tematického celku, čo je podľa mňa normálne. Je to lepšie, ako keď sa toho veľa nakopí a dajú to naraz, lebo s tom potom máte chaos. Chcem sa opýtať, či ste spokojná so školstvom tak, ako funguje teraz, ako sa deti vyučujú? Nie. Čo by ste zmenili? Prístup učiteľa k dieťaťu. Áno, a podľa vás čo je ten prístup? Aký prístup myslíte, že v čom by to mohlo byť lepšie? Poviem vám príklad. Mám vnúčku, ktorá nemá byť tak známkovaná ako ostatné deti. Má ten problém, no, ale oni ho stále známkujú ako tie ostatné deti. Takže sa vnúčka učila veľmi zle. Nestačila to tak vypočítať alebo napísať ako tie, čo nemajú tento problém. No tak sa učila veľmi zle. Teraz minulého roku prišiel pán učiteľ matematiky z dôchodca, ten uvedomelý, skrátka začal sa jej venovať a tak ho známkoval, ako to mala v tých papieroch určených od pani doktorky. Viete čo,
a veru, že keby nebol on prišiel, tak mi vnúčka asi z matematiky prepadne a teraz mala trojku. Čiže čo si myslíš o našom školstve? Či sú dobre nastavené tie metódy učenia a tak ďalej? Možno ani nie, keď prišla potom tretia svetová vojna a zase COVID naspäť, zase škola. Ale musím sa aj niečo učiť, aby bolo z tej škole, aby sme niečo vedeli. Aj keď sme stále boli doma z tej korony, ale teraz my ideme naspäť do tej školy. Pôjdeme teda na strednej škole, tam sa niečo naučíme. A sú dostatočne dlhé hodiny, že stihnete sa tam všetko naučiť, čo treba podľa teba? Aj hej, no pol hodina je prestávka, pol hodina hodina. Aj doma sa musíš ešte učiť? No, učím sa aj doma. Máte veľa úloh? Ako kedy. Hlavne z matiky a slovenčina. A myslíš si, ty chodíš na akú školu? Na základnú ešte? Už aj na strednej. Už si aj na strednej. A kde to bolo lepšie vyriešené? Kde si sa na základnej učili, že všetko? Alebo na strednej, kde máš aj také nejaké konkrétne predmety už? Asi na základnej. Bolo lepšie. Málo predmetov dávali, ale sme sa na to učili skôr. A s učiteľmi si bol spokojný? Aj hej, učiteľa boli dobrí. Spokojní boli aj oni, keď sme sa dobre učili. Čo je podľa teba také najdôležitejšie, aby učiteľ mal, vedel, a ako by mal vystupovať k žiakom? Čo je taký najdôležitejší podľa teba znak dobrého učiteľa? Aby sa dobre choval to žiakom, a keby sa chová učiteľ lepšie, tak aj žiak pochopí, čo to je. A sa má chovať učiteľom a tak. Myslíš si, že dostatočne ti bolo vysvetlené všetko, čo si sa mal naučiť? Možno aj hej. Niekedy človek, pravili učiteľ a učiteľky, stále som to isté robil. Čiže si sa snažil počúvať, čo oni hovoria, aby sa... Som sa snažil. Čo si myslíte o našom školstve? No, pravdu. No tak, je to biedne, je to biedne. Lebo veľa vyžadujú aj teda od detí, všeliako to ako komplikujú a potom veľa sú tie deti odkázané na svojich rodičov. Mohli by tí učitelia viac naučiť. Myslíte, že by to stihli počas tých hodín? No tak určite. Myslím si, že hej, chcú väčšie platy, musia aj robiť teda, aj my tak musíme, čo sme v inom zamestnaní. Myslíte si, že deti by mali dostávať domáce úlohy? Ale áno, my sme dostávali a tu sme. A koľko hodín tak denne podľa vás taký študent povedzme z druhého stupňa alebo strednej školy venuje vôbec učeniu, že tým, že je v škole plus doma ešte, že sa učí? No, tak môj chlapec ten sa učí aj 2-3 hodiny na druhom stupni. Ak sa volá čo dosiahnuť, musí sa aj učiť. Čiže 6 hodín v škole priemerne plus tie 2-3 hoďky. A rodičia s ním sa učili koľko rázy. Majú na to rodičia čas? Musia si nájsť. Keď sú, aby z detí niečo bolo, musia si nájsť. Deťom sa treba venovať. Ale keby sa im aj tej škole, že keď nerozumejú alebo čo, tak viac tí učitelia, ako sme mali my učiteľov, tak by to bolo určite lepšie. Čiže myslíte, že to je na tých učiteľoch? No, je, veľa, veľa. Lebo není umenie naučiť múdreho žiaka, ale z prostého. Tak je to. A myslíte si, že by sa mali treba rozdielovať deti na takých, čo im viacej ide matika, na tých zase, čo im idú humanitné vedy, odbory? Bolo by to jednoduchšie pre tie deti, pre tých učiteľov? Tak dobre, ja poviem, že mali by sa učiť deti všetko, lebo aj my sme sa museli učiť, my síce ruský jazyk, napríklad v jazykoch, aj tie deti teraz angličtinu, ale tiež už by to mohli tak nejako presadiť, kto na to má, tak viac pritvrdiť na tie deti, lebo ja vám poviem, že kto si nevie pomôcť napríklad s jazykom, alebo čo ja viem, s niečím takým, tak to je veľmi, veľmi ťažké. Lebo hovorím to, neviete decku pomôcť vy a vtedy je len lebo učiteľ a každý sme nie na také, že na nejaký jazyk, ale špeciálne na nejakú matematiku alebo na čo. Takže malo by sa to trošku tak, no. A čo treba platené doučovanie mimo školy? Ste za?
Neviem, ja mám deti dávno zo školy vonku, ale aj chodili na doučovanie a nepomohlo im to. Všetko sme museli dobehnúť len sami doma. Čiže ste sa učili v podstate s nimi? Veru. S troma deťma a najmenej po 7. ročník. Aký máš názor na naše školstvo? Podľa mňa ho treba vylepšiť, zrenovovať, zrekonštruovať. Máš aj nejaké konkrétne tipy? Áno, myslím si, že telesnú by mali učiť tréneri, ako to je v Čechách. Tam prebieha taký projekt, sledujem to dlhodobo, myslím, že tam bol niekde aj zo Slovenska, aby sa to teda nejako prebralo ten štýl, ale stále to u nás nefunguje. A okrem telesnej, napríklad metodika, alebo čas výučby a tak ďalej? Áno, myslím si, že treba sa venovať deťom individuálne. Nemyslím si, že to je akoby úplne na tú hromadnú výučbu. Myslíte si, že to učiteľia by zvládli v triede, kde je povedzme 20 detí? Myslím, že áno. Myslím, že by to zvládli. A hlavne preto, že by mali poznať tých žiakov. Sú na to rôzne dotazníky, sú na to rôzne možnosti, ako zistiť, koho majú v triede. Treba za nejaké voľnočasové spoločné aktivity, deti, učiteľ, rodičia, pomohlo by to? Áno, myslím, že áno, ale tak to sa deje. Myslím, že toto sa deje, aj práve na našej škole sa to deje, stretávame sa. Aj mimo výučby práve. Čiže učitelia na vašej škole sa snažia to iniciovať aj sami? Áno, samozrejme, snažia sa to zmeniť, aspoň v tých možnostiach, ktoré sú v ich rukách. Čo dokážu, to sa snažia zmeniť. Čiže vy ste spokojná s vašou školou? Som spokojná, ale sú veci, ktoré sa tiež dajú vylepšiť. Práve to, čo hovoríme, napríklad tá telesná výchova alebo tie športové aktivity cez prestávky. Nie je to deťom umožnené, myslím si, že dneska sú detská také energické, že to naozaj potrebujú. Že keď im učiteľ cez prestávku povie, že má sedieť a jesť, nie je to úplne OK. No. Dalo by sa zhodnotiť, alebo z vášho pohľadu, ktorý učiteľ je dobrý, samozrejme v úvodzovkách, a ktorý teda nepatrí už do tohto povolania, alebo že ho nerobí s láskou, oduševnenie? Keď som bola dieťa, by som asi to vedela presnejšie povedať, alebo že áno, toto je zlý a toto je dobrý, ale tým, že som dospelý človek a vnímam aj tú osobnosť toho učiteľa, neviem, či je to... Takže to je všetko taký subjektívny názor. Kto je dobrý, kto je zlý, je to o sympatii učiteľ, dieťa, o vzájomných energiách, nemyslím si úplne, ale tak ako tie dobré vlastnosti, asi hlavne mať pochopenie jeden pre druhým a aj rešpekt jeden pre druhým, a to je podľa mňa taký základ. A čo sa týka toho spôsobu výučby, tam keby sme to nejakým smerom definovali, že čo sa vám páči trebárs ako matke detí, ktoré študujú na škole, a čo naopak nie? Páči sa mi príklady. Príkladové učenie, príbehové učenie, rozprávanie, učenie v praxi, učenie v prírode, učenie proste praktické veci, kde im zostáva ten zážitok a tá vedomosť prechádza na nich cez tie zážitky. Kdežto som anti alebo proti takým tým poučkovým učeniam, proti veciam, ktoré nemajú úplne vysvetlené alebo pochopené a majú ich vlastne ovládať. Myslíte si, že toto už funguje v našej škole alebo v našich školách slovenských? Neviem, či to bude funguje, ale funguje to takto. Ono to funguje tam, kde to ten učiteľ chce a dokáže takto vyučovať. Že to berie ako poslanie. Kdežto sú učitelia, ktorí učia štandardne, lebo inak nevedia. Čiže by sa treba zhodilo aj nejaké doučovanie pre učiteľov? Vzdelávanie učiteľov úplne jednoznačne. Myslím si, že to, čo fungovalo pred 40 rokmi, myslím, že nie je úplne na mieste, ak sa tým štýlom alebo typom sa stále vyučuje. Čo hovoríte napríklad na domáce úlohy? Treba ich, netreba? Netreba. Stíhajú to deti v škole, aj učitelia? Hlavne nech to robia v škole. Ja si myslím, že to je taká obrovská záťaž pre rodičov, že vlastne potom ten čas, ktorý môžu tráviť s tými deťmi, nejako zmysluplne práve nejakou hrou, dobrou, alebo proste tým časom teda straveným práve možno, že im ja ukážem niečo alebo naučím ich niečo iné, tak musíme ten čas využiť a tráviť ohľadom tých úloh, kde mne to prípada, že niekedy ani sa nerozumieme s tým učiteľom, ten štýl, ktorý vyučuje. Bolo to tak pri čítaní napríklad. Je nejaké slabikové čítanie, ja som ani nevedel, o čom to je. Teda my sme sa učili slabikovo, oni teraz plynule, neopakuje sa, opakuje. Nie je to, myslím, že ani s tými rodičmi celkom dovysvetľované, že ten učiteľ, ak sa rozhodol učiť nejakým iným štýlom, mal by podľa mňa to aj tým rodičom povedať, alebo teda to od neho potom nevyžadovať. A nevznikli nejaké vzdelávanie aj pre rodičov v rámci týchto nových štýlov? Má škola takúto iniciatívu? Nemá. Nemá. Neviem, či je to ako, či by bol o to vôbec záujem všeobecne pri týchto trojzmenkách. Ja teda našťastie tak nepracujem, ale veľa rodičov, spolužiakov mojich detí robia na 3 zmeny alebo jeden podniká a väčšinou to suplujú všetko starí rodičia. Ten systém je tak nastavený, že myslím si, že by to ako
ja nehovorím, bolo by to fajn, ako iniciatíva by mohla byť, ale tým, že my nie sme učitelia, keby som chcel byť učiteľ, idem učiť, ale nie som učiteľ, ale teda nemám asi k tomu veľmi ten vzťah. Neviem, či by to aj malo zmysel. Či si spokojný so stavom školstva, aby som ti to možno lepšie vysvetlila, či ti vyhovuje to, že máte toľko hodín, koľko máte, že sú také dlhé a tak ďalej? Niekedy áno, niekedy nie. A čo ťa na škole najviac baví? Neviem. A vieš čo najmenej? Učenie. Všeobecne, nejaký obľúbený predmet nemáš? Matika. Máte dobrého pána učiteľa alebo pani učiteľku? Pani učiteľku. A ešte máš nejakých iných obľúbených učiteľov? Troch. A čo má taký tvoj obľúbený učiteľ a aké má hlavné vlastnosti? Alebo čo by mal podľa teba mať dobrý učiteľ? Neviem. Tak podľa teba, že čo máš rád na učiteľoch a čo nemáš rád na nich? No, niektorí sú dobrí, niektorí zlí. Ako sa správajú tí dobrí? Alebo čo, v čom sú dobrí? Tak niektorí v matematike alebo angličtine. Čiže vám to vedia dobre vysvetliť? No. Majú nejaké také zábavné učenie? No, niektorí. Čo je napríklad také zábavné na angličtine? Čo ťa tam baví? Ja sa neučím angličtinu. Aha, a na matike napríklad? Tak tam rátame a tak. A to ťa baví, hej? Že aby si našiel správny výsledok. Áno. A tí zlí učitelia, ako si ich teda nazval, tak tí prečo sú podľa teba zlí? Niektorí nám nič nedovolia a tak. Kričia? No, keď robíme zle. Aha. A čo vám nedovolia? Čo by vám mali dovoliť takí učitelia v škole? Tak ja neviem, keď ideme von, tak loptu. Keď si vypýtame, niekedy tak nám nedajú. A čo vonku musíte robiť? Musíme byť dobrí, aby nám dali loptu. A ako teda robíte to, aby ste boli dobrí a potom ako získate tú loptu? Kedy už ten pán učiteľ povie, že už je ten čas, už ste dobrí. Čo máte robiť? Tak sa správame slušne, sme dobrí a potom nám dajú.